Vítajte, pôjdeme sa spolu pozrieť na funkcie ako sú istext, type, cell a funkcia s krásnym jednoduchým názvom a to písmenkou len písmenko tá je, to T, to znamená T-Function. Ako náhle pracujete v oblasti ako sú controlling, riešite automatizáciu, výpočty v Exceli, prípadne sa zapodievate testovaním softveru alebo riešite etický hacking, toto sú funkcie, ktoré by ste mali rozhodne vedieť. Excel je najpoužívanejší program na svete a preto keď robíte kombinácie rôznych funkcií a vzorcov, pretože chcete zabezpečiť nejaký komplexnejší výpočet, tak veľmi často potrebujeme overiť, či je niečo textom alebo textom nie je. A tieto funkcie nám umožňa identifikovať, či to tak je. V materiáloch potom nájdete Excelovský súbor, ktorý si môžete stiahnuť, na ktorý sa práve teraz pozeráme. Každopádne to je prehľad jednotlivých funkcií a my si prejdeme pri akých jednotlivých bunkách, hodnotách a stavoch dochádza k tomu, že či je niečo text alebo textom nie je. Prvý pán na bude funkcia is, ktorá je pomerne jednoduchá. Je to paradoxne tzv. informačná alebo validačná funkcia, aj keď pracuje s textom. Ide o to, že pokiaľ niečo vektory začína prefixom is, can alebo has, je to funkcia typu boolean alebo keď ste bool. To znamená, vracia nám pravdu, true alebo nepravdu. Podľa zakladateľa binárnej logiky, tzv. búlová algebra, kde máme teda buď pravdu alebo nepravdu. Funkcia je to veľmi jednoduchá, napíšeme len príslušný názov funkcie, to znamená napíšeme istext a vyberieme oblasť respektíve bunku, ktorej hodnotu overujeme, či to je textom alebo nie je. Čiže keď tam bude napísané hello, dobrý deň, ahoj, tak áno, bude to pre nás textový reťazec. Mohol by som samozrejme napísať konštantu napevno, v našom prípade, ale budeme samozrejme použiť rôzne hodnoty a stavy. Funkcia type bude identifikovať zase pre zmenu typ údajov v bunke. Tu bude zaujímavé pozerať sa na výstupy. To znamená, opäť podobne ako v predchádzajúcom príklade, platí, že je tu len jeden jediný argument, jediný vstup a to je bunka. Podľa toho, čo nám vráti táto funkcia, to znamená, keď nám vráti číslo, 1, aj keď to je hodnota stav 1, hodnota alebo stav 1 reprezentuje čísla. Dvojka sú texty a uvedené stavy a prehľady uvidíme potom v pomocníkovi tejto funkcie. Či sú tam aj stavy napríklad pre boolean, pre polia, prípadne pre chyby. Takže opäť výborný spôsob, ako môžete zistiť, aký je tam typ tých dát, tých údajov v bunke veľmi komplexná funkcia, ktorú si prejdeme do detailu, tu si prejdeme základ, ale budeme mať na to osobitné video, je funkcia SELL. To znamená, je to veľmi mocná funkcia v preklade bunka, ktorá má niekoľko praktických využití, ale my ju dnes použijeme na identifikáciu typov dát v bunke. To znamená, našou úlohou bude zistiť, o jaký typ ide. Ak nám to vráti L, je to zkrátka pre label, to znamená, budeme sa rozprávať o informácii typu text. Ak tam bude V, pôjde o value, to znamená iné hodnoty. Selma má pomerne veľa argumentov a nás bude ale zaujímať dneska parameter type. prípadne ak máte slovenskú verziu, je tam napísané typ. Vidíte, že tých parametrov a vlastností pre prácu s argumentom a argumentami je viacej, takže budete môcť zistiť neskôr aj na adrese či je tam použitá červená farba, aký je tam formát, aký je názov súbor, aký je obsah, na ktorom ste riadku, aký je to typ, aká je tam šírka stĺpca a množstvo iných informácií. Odkazujem priamo na dokumentáciu, kde rovno vidíme dôležitú kombináciu funkcií. To znamená, tu no už vidíme praktickú ukážku využitia funkcie SEL. To znamená, veľmi často sa používa v kombinácii s funkciami ako if, if error, if NA. To znamená, v prípade, že napríklad bunka obsahuje V, value, čo potom. To znamená, hovorím, že ak tam nie je text, to znamená, ak sú tam iné hodnoty, spravidla číselné, tak zober tú bunku A1 a vynásobu napríklad 2. Hotovo. Takýmto spôsobom môžete s tým pracovať. A vetvu else hovorím, že ak to tak nebude, daj tam zatiaľ 0. Posledný naholenie, predtým, než teda už začneme prakticky niečo robiť, aby sme tomu rozumeli, je funkcia tá, t alebo ty. Je to veľmi jednoduché. Táto funkcia funguje tak, že ak je tam text, áno, tak ho tam vráť. To znamená, keď na vstupe dáš napríklad karol, dá karol, ale ak tam nebude text, vráti prázdny reťazec, to znamená vráti nič. Takže je najvyšší čas si rovno tieto veci preskúšať. Vážení, aj keď niektoré z týchto uvedených funkcií pracujú s textom, paradoxne len jedna z týchto funkcií je textová a to je T. Je totiž o to, že textová funkcia je vtedy textová, keď nielen pracuje s textom, že má na vstupe z pravidla hlavne texty, ale keď vracia texty, to znamená na výstupe je text, to znamená reťazec alebo keď ste odborne string. Tieto funkcie ako istext, type a cell sú v skutočnosti informačné funkcie. To znamená, kliknite si na kartu vzorce, ak to máte po anglicky to formulas. Všimnite si, že máme tu rovno pod tým krásnu kategóriu textové funkcie alebo tzv. text. Ak by sme si prechádzali jednotlivé funkcie, zistíme, že je tu funkcia t, ktorá teda skutočne bude kontrolovať, či ten náš vstup, argument je text alebo nie je. Ak áno, tak ten daný text vráti inak, nám vráti dve na sebe nalepené úvodzovky, to znamená žiadny text, to znamená prázdny reťazec. Vidíte, že funkcia ako type, cell ani iz textu nie je. Tie sú mimochodom ukryté v kategórii ďalšie funkcie, ktoré keď si rozbalíte, veľmi mocná kategória informačné. A rovno prvá funkcia, ktorá sa nás usmieva je cell ktorú budeme používať na overenie obsahu, ale vidíte, že ju môžem používať aj na overovanie formátovaní, umiestnenia, poradia čítania hárka. Rovnako je tu funkcia Error Type, ktorá, ktorú sme si vysvetlili, že je volatilná na prácu s chybami. Všimnite si, je tu separátna funkcia Info, ktorú si tiež prejdeme v samostatnom videu, ktorá nám tiež vracia informáciu o pracovnom prostredí. Nás ale skorej bude zaujímať ešte funkcia IsText, Takže ak to bude text, dá true, ak to text nebude, false. Všimnite si, na podobnom princípe sú pripravené aj zvyšné funkcie typu is niečo. Napríklad, je to číslo, is number, ak to číslo bude, vráť true, ak nie, daj false. Je to logická hodnota, je tam true alebo false, ak bude, dá true, ak nebude to logická hodnota, dá false. Je to vzorec, ak potrebujete validovať a overovať, či daná bunka obsahuje vzorec, funkciu, opäť krásna, jednoduchá zabudovaná funkcia is formula. Is even je toto číslo, je táto hodnota párna alebo nepárna. A even znamená po anglicky párne, takže je to veľmi pekné. Máme tu aj funkciu na nepárne. To znamená, keď dáme is out, čo znamená out je nepárny, takže jednoducho a vidíte, že v skratke máme tu zabudované funkcie. Češi majú také veľmi celkom komické, že keď si pamätáte na lichy a súdy, takže veľa týchto funkcií v českej jazykovej mutácii sú preložené. Napríklad funkcia if, ktorá je štandardná logická funkcia, je napríklad když. Jo. Aj, dobre. To isté napríklad vyhľadávacie funkcie ako lookupy je s vyhľadať no, akože sloupec vyhľadať, alebo aj žádek vyhľadať. No, ale my sa rozprávame o informačných funkciách, takže vidíte, alebo is non text. To znamená, toto by som takisto mohol používať na kontrolu, či nejde o textovú hodnotu, či využijeme negáciu, že keď to nie je text, tak predpokladám, že to bude niečo iné. Spravidla číslo, prípadne nejaký boolean. Takže, alebo vidíte, že sú tu alebo funkcie pre prácu s chybami. Takže to isté. Či je alebo nie, akurát v prípade is error sa rieši jeden chybový stav a to je nedostupný. A ešte tu je validačná funkcia, či je v skratke ide o prázdnu bunku alebo nie je. Je tu ešte is omitted, to znamená, či tá hodnota bola vynechaná alebo nie. Či ide o odkaz alebo argument je referenciou odkazom, takže vidíte, je to pomerne priamočiare. Nás ale bude hlavne zaujímať táto funkcia isText, ako som spomínal, cell a potom ešte na spodku sa nás usmieva funkcia type, kde máte krásny, krásneho pomocníka, ak pôjde o číslo, vráti nám to jednotku, texty sú 2, logická hodnota, to znamená boolean sú 4, chybové hodnoty, to znamená, keď tam máte mriežku M. delenie nulov, reference, value, to znamená hodnota, akákoľvek chybová hodnota je 16, polia, 64 a zložené údaje sú 128. Takže poďme vážení rovno na to a vyskúšať si to. Pripravíme si na začiatku nejaké vzorky, to znamená nejaké vzorové hodnoty. Takže dajme si, ja neviem, číslo 105, napíšme si slovo text, ktoré predpokladáme, že bude textom. Teraz táto tretia bunka. Keby ste tam náhodou nemali nastavený formát text na karte domov, tak tu sme si nastavili formát text a znovu tam dáme 105. Teraz. Tuto ponecháme formát všeobecné, znovu tam napíšeme 105. Do ďalšej bunky si dáme veľmi jednoduchý vzorec. Dajme rovná sa, ja neviem, 5 plus 5. Teraz. Napíšete apostrof. Apostrof sa štandardne používa na transformáciu na text, to znamená reťazce. Napíšte rovná sa 5 plus 5. Z čokoľvek budete chcieť urobiť reťazec, použije sa apostrof, prípadne funkcia text, alebo formát text. Dajme rovná sa, už to tu máme. A môžeme ešte raz si vyskúšať ten apostrof, dajte ja neviem číslo 1, 2, 3. Takže máme pripravené vzorky, kde budeme rozličovať, čo je číslo, čo číslo nie je. Pripomínam takú drobnú nemotechnickú pomôcku. Excel je naprogramovaný tak, že keď napíšeš číslo do príslušnej bunky, formátuje sa štandardne napravo. Texty sú formátované na čiže už z tejto nemotechnické pomôcky ti môže vyplývať, čo asi textom bude a nie je. Samozrejme, vždy môže prísť nejaká dobrá duša, zarovná mi to na streda, tým pádom mi je táto, táto, rada do života absolútne zbytočná. Poďme si preto ukázať, ako budeme pracovať s týmito našimi informačnými a na konci textov funkciou. Môžete kliknúť na FX alebo ako profik dať Shift F3 a nechceme teraz informačné len, ale nastavte si všetky aby sme sa nemuseli stále prepínať medzi kategóriami informačné textové. Napíšeme po sebe rýchlo IST, IST, akože IST, skôr po nemecky je, akurát s tým, že my teraz hľadáme funkciu istext, text ktorá je veľmi jednoduchá. To znamená, ako hodnota value vyberieme vedľajšiu bunku, u nás je to E5, a keď dáme Enter, skutočne sme sa dozvedeli, že 105 nie je textom, Prečo? Lebo mi odpovedal, že false. To znamená, keby sme to voľne preložili po slovensky, pýtame sa, je 105 text, odpovedie false. Je to nepravda, nie je to tak. Teraz, keď máte vypočítanú jednu bunku, spravíme dvojklik na pravidelný roh, aby sme si automaticky vytvorili automatickú radu, tzv. automatickú postupnosť a dopočítali zvyšné bunky až smerom nadol pre vedľajšie hodnoty. Vidíte, že text skutočne povedal, že to je text, je to true. Tu nás si všimnite, že máme tiež true. To znamená, ak predtým, než zapíšeš do bunky hodnotu, nastavíš ju ako text, bude to textom, ale beda. Keď napíšeš nejakú hodnotu a potom tam dáš v skratke nejaký formát text, všimnite si, ja teraz nastavím takto, že text, tak všimnite si, čo sa stalo. Ono sa to naformátovalo na ale stále hodnota ostala, že false. by mohol napadnúť, že však to dajte, dajte to prepočítať. No bohužiaľ, ani prepočítanie ti v tomto prípade nepomôže. Takže zopakujem, pokiaľ pracujete s hodnotami, tak najprv vyberte príslušnú oblasť riadky stĺpce a nastavte si, aké tam byť formáty. Potom tam dávajte hodnoty, lebo veľa ľudí, keď to robí naopak, tak to robí zle a vedie to k zbytočným chybám, nedorozumeniu. Takže toto by mal tester, kontroler, etický hacker proste vedieť, že najprv sa nastavujú pravidlá pre validovanie, pre informovanie príslušného používateľa o tom, aké tam byť hodnoty a potom tam zapisujem hodnotu logicky a nie naopak. Hm, je to logické, ale veľa ľudí to funguje niekedy, ja neviem, takým zvláštnym spôsobom. Ďalšia vec, keď napíšete rovná sa 5 plus 5, tak 5 je číslo, 5 je tiež číslo, čiže stalo sa to, že výsledkom súčtu dvoch čísel je čo? No, je číslo, lenže pozor. Tu si treba dať pozor na dve veci, že keď som napísal rovná sa 5 plus 5, tak je tu nastavený formát text preto mi to dalo true. povedz si, jasné, rozumiem. Lebo všimnite si, keď som tam dal apostrof, tiež mi to dalo true. Keď sa ale vrátim do tejto bunky a nastavím tam formát všeobecné, všimnite si, stále to ostalo ako hluchý dvere, to znamená, drží tam hodnotu true. A keď to je za kúvo výsledku, aj bude, v skratke, a má to vypočítať číslo. Niekoho vždy môže napadnú, že no však na karte vzorce daj prepočítaj a malo by to prepočítať, ak máte automatické. No vidíte, neprepočítal. Takže, čo sa tu udialo? Keď napíšeme znovu rovná sa a povedzme dám 5 plus 2, tak všimnite si, až teraz došlo k prepočítaniu a k zmene. To preto, lebo som zadal opätovne vzorec a potvrdil som ho enterom. Tým som chcel poukázať opätovne na to, že treba dávať pozor na to, že keď vopred nastavíte nejakú bunku na text a vy tam dáte vzorec, tak áno, nemusí to dobre dopadnúť, pretože ten vzorec reálne uvidíte. Na tomto princípe mimochodom funguje na karte vzorce aj funkcia na zobrazovanie vzorcov alebo co trlo je, ktorá umožňuje vidieť v reálnom čase, kde sú jednotlivé vzorce. A ešte raz, opatrne. Pretože teraz, keď som tam mal 5 plus 2 alebo 5 plus 5, keď to chceme v pôvodnom stave, vidíte, je to naformátované napravo. To znamená, výsledkom číselného vzorca, veľmi jednoduchého, nie je text. Je to číslo, preto je tu false. Ale keď chcete mať a vidieť za každý okolnosti tento konkrétny vzorec, nechcete aj všetky, zobraziť vzorce, tak si tam vždy môžete preto napísť apostrof, Výsledkom toho je true, čiže je to text. No a posledná hodnota je, že mám nejakú konštantu, ale v tomto prípade číselnú. Veľa ľudí napríklad chce napísať telefonický kontakt, alebo napríklad nejakú informáciu typu PIN kód, IBAN, PSČ, ZIP kód a takto by som mohol pokračovať. Všetko sa to síce volá, že number, že číslo, ale reálne nič z toho nie je číslo. Opäť, ako náhle ste programátor, vývojár, tester, automatizér, kontroler, etický hacker, treba vedieť, že väčšia časť vstupných dát alebo väčšia časť informácií na vstupe sú reťazce. Aj keď to má v názve číslo. To znamená, keď o teba napríklad bankomaj chce PIN, čo je skratka personal identify number, to znamená osobné identifikačné číslo, to je reťazec. Prečo? No keby si dostal PIN kód od banky 0150, tak také číslo v odzovkách môžeš dostať. Ale všimnite si, keď dáme Enter, čo stane. No Excel održe tú nulu, pretože také číslo neexistuje. Udeje sa v praxi niečo, čo mu sa dáva implicitné pretypovanie. Implicitný znamená, že za teba niekto, v tomto prípade Excel, zmenil tú hodnotu a prekonvertoval ju na 150%. Ale pokiaľ si tam napíšem ten apostrof a napíšem 0,150, je to text, vidíme, že to funguje. Takže ešte raz, buď cez apostrof, alebo vopred treba nastaviť formát na text. Keď chcete, aby to bolo text. To isté IBAN, International Bank Account Number, to znamená medzinárodné bankové číslo. Opäť, to je reťazec. To isté, keď napíšete napríklad telefonický kontakt, keď ho napíšem len takto, víte, zmenilo sa, nula je preč. To isté, keby tam bolo plus 421, 908, plusku sa dá preč. To znamená, aj poštové smerové číslo, keby začínalo nulou, ono sa to volá poštové smerové číslo, ale reálne to je reťazec. To znamená, to isté, ičo, identifikačné číslo obchodu, dič, alebo napríklad What ID, to znamená IGDP, a to sú všetko reťazce, nie čísla, ak je to má v názve číslo. Ďalší pán ktorý môžem teda používať na identifikáciu, je funkcia Type. Je to pomerne jednoduché, opäť si môžeme vyklikať cez FX alebo Shift F3. Kliknem do zoznamu na ľubovolnú funkciu, napíšem Type. Vidíte, pomocníka, ak tam bude jednotka, pôjde o číslo, texty sú dvojka, logická hodnota 4. Ak dáme OK, je tu len jeden jediný parametr a to je hodnota opäť pomerne priamočiara funkcia. To znamená, vyberieme E5, dáme OK a spravíme si dvojklik až smerom nadol, prípadne až po tieto hodnoty, takže vidíme v skratke, čo ešte raz číslo je a číslo nie je. Ja len pripomínam, Jednotky sú čísla, dvojky sú texty. Je to veľmi jednoduché. Ďalšia možnosť, ktorú mám v Exceli, je funkcia cell, ktorú môžeme používať na informovanie o formátovaní, o umiestnení, ale aj o obsahu. Opäť, ak kliknete na FX, ale použijete Shift F3, kliknem, zoznam znamená ľubovolnosť týchto funkcií, napíšeme C. CEE, respektive CEL, keď ste byť veľmi rýchli. Takže našiel som funkciu, vidíte teda, že vráti informácie o odkaze v rámci formátovania, umiestnenia alebo obsahu. Nás v dnešnom príklade zaujíma tento obsah. Dám OK a vidíte, prvý parameter je povinný a ten nám bude hovoriť o tom, že čo ideme riešiť, to znamená, čo nás zaujíma, aký typ informácie. Tu je celkom zaujímavé, že keď to robíte cez sprievodcu, tak je to troška ťažko pádnejšie, pretože tu nevidíte, aké všetky typy informácií existujú. Odkaz je potom len bunku, s ktorou pracujete. Všimnite si, keby som to robil priamým zadaním, že napíšem rovná sa, napíšem si pekne sell, všimnite si ten krásna funkcia a rovno mi ukazuje všetky tie typy toho vstupného prvého argumentu a našou úlohou je pozrieť sa, pozor, je tu obsah a je tu typ. Áno, toto niektorí ľudí trošička pletie. Nás síce bude zaujímať obsah, ale obsah není teraz pre nás relevantný názor, typ obsahu. Preto si to veľa ľudí míli. Ja teraz nechcem dostať hodnotu stope do tejto bunky cez odkazovanie pomocou selu, ale my názor má typ. Všimnite si, reálne sa tam píše po slovensky do dvojitých úvodzoviek typ, po prípade type, ak dám bodkočiarku do odkazu, ide ešte raz hodnota, to znamená v našom prípade E5. A máme tam výsledok, V znamená value, spravidla číselné hodnoty. Ak urobíte dvojklik smerom nadol, tak L označuje tzv. label štítok, alebo ak chcete, lopatistický texty. Toto je ďalší krásny spôsob, ktorý môžete používať, na identifikáciu toho, či to je text alebo nie je. Takže keď si robíte testy, je to text, nie je to text. Áno, alebo robíte uh, v skratke a hľadáte nejaké zraniteľnosti v nejakom tom Excelovskom súbore, tak rovnako sa toto štandardne používa na identifikáciu. Pretože keď sa nad tým zamyslíte, ako náhle niečo robíte text, a predtým sa tam niečo násobilo, Delo v skratke, robili ste tam nejaké matematické výpočty funkcie, tak to prestalo fungovať. Čiže áno, tak to viete, ak sa hovorí pokaziť. Posledná funkcia je pomerne priamočiara, je to textová funkcia, tzv. T. -t. Takže opäť, buď cez rovná sa priamým zadaním, alebo cez FX, je to na vás. Tieto funkcie sú pomerne priamočiare. Akurát ten sel má dva parametre, videli ste, že paradoxne to vyklikanie je to trošička náročnejšie, je to lepšie priamým zadaním, ale dajme funkciu t, len jedna funkcia začína priamo na t, potom je tam už len toto sú všetko štatistické funkcie, to znamená distribúcie, rozdelenia, t, t, to sú všetko štatistické funkcie, takže len t. Toto sú všetko štatistické funkcie, pozor, toto t. Takže dáme OK, vidíte jeden jediný parameter, argument, to znamená hodnota, kliknem na 105, dáme Enter. Tu sa prosím vás nelaknite. Niekedy ľudia, keď výsledkom nejakej funkcie vzorca je prázdna bunka, tak normálne panika, stres, strach. V poriadku. Totiž to ešte raz, tá funkcia funguje tak, že ak tam niekto vloží číslo, akúkoľvek inú hodnotu a typ obsahu, ako je text, tak ju nezobrazí. Všimnite si, spravíme dvojklik na pravý dolný roh, čiže ak tam text bude, text mi zobraz. Ak tam text nebude, nezobraz ho. To znamená opäť testery, penetrační uh, hekery, ľudia, ktorí sa zoberajú penetračným testovaním alebo aj kontrolingom. Predstavte, že máte pole a nejaká dobrá duša vám tam napíše sa volá 5. Tak neviem, či to je z toho filmu číslo 5 žije, ale teda predpokladáme, že každý normálny jedinec človek na tejto planéte má normálne meno a priezvisko, že nezme čísla alebo položky v zoznamoch, tak logicky chceme urobiť všetko preto, aby ľudia, keď sa stane to, že tam píšu nejaké hlúposti typu číslo, aby sa to nezobrazovalo. Ale ak tam bude text, aby sa ten text zobrazil tu by nieko mohol nápadnúť, že no dobre, a čo v prípade, že tam napríklad niekto napíše medzera 1? Tak pozor, je tam číslo 1. Čo keby som napísal napríklad 1 medzera? Všimnite si, ak som napísal 1 medzera, tak vidíte, že to, tá hodnota ako keby odtiaľ zmizla. Niekoho nám už napadlo. no dobre, napíšem tam veľa medzier, jednotku, veľa medzier. Čo v tomto prípade? Vidíte, že stále to drží ako hluchý dvere, takže je to v poriadku, kde sa tam automatický trimming. Čo keby som zobral niektoré z týchto hodnôt, ktoré sme tam mali? To znamená, keď tam bude text aj nejaké číslo, že text 105, to je v poriadku. V prípade kombinácie textu aj čísla tam zostane jedno aj druhé. Keby som aj otočil túto poradie, že tam je 105 text, tak je to v poriadku, musí tam byť skratke textová informácia. To znamená takýto typ obsahu. Poďme si to ešte prejsť na rôznych špecifických iných hodnotách, aby ste pochopili plný kontext. Môžeme si sem dať napríklad ten dobrý deň. Tu dáme 1, 2, 3. Sem si môžeme dať aktuálny dátum, alebo môžete si napísať aj nejaký vzorový dátum, napríklad aj 2024, 2025. Čiže máme text, číslo, dátum. Čo sa týka hodnot, tak si sem pokojne môžete dať aj čas, control Shift bodka, alebo napíšete čas, dajme si sem true, dajme si sem false, môžeme urobiť aj nejaké chyby, to znamená dajme rovná sa 0 deleno 0, to je chyba delňa 0, dajme si kľudne 0 na 0 tu, cez pána striežku, Shift 6 na anglickej klávesnici, to je chyba číslo a vyskúšajte si ešte pokojne napísať medzera, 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 Karol, dajme Karol, medzera, medzera, medzera a dajme ešte, povedzme, Karol, medzera, medzera, šangala, aj keď to bola Adam. Dobre, takže takto som si to pekne prichystal, tieto vzorky, takže toto môžeme vymazať a poďme si to znovu prejsť. Teraz to budem robiť prejajným zadaním, aby ste to dostali do ruky a do hlavy. Či dám sa napríklad na bunku C17, píšem rovná sa a idete ist a vidíte všetky krásne informačné validačné funkcie. Nazva zema ist text, kliknem, vyberiem príslušnú hodnotu, dobrý deň. Takže dobrý deň je skutočne v skratke text, takže to mi uveríte. Mimochodom, keby ste mali bunku, kde je len medzera, aj to si môžete pokojne overiť. Takže správame dvojklik, a teraz poďme sa na to pozrieť. Dobrý deň je text, samozrejme. 1, 2, 3 nie je to číslo. Vážení, dátumy aj časy sú čísla, takže nikdy nebudú textami, jedne, že tam dáme ten apostrof. True ani false takisto nie je textom. Na konci dňa true je logická jednotka a false je logická nula. Rovnako vážení si treba uvedomiť, že chybové stavy, lebo oni majú na pozadí tzv. tiež kódy, to znamená čísla tých chybových stavov, takže to tiež nie je textom. Karol s medzerami, aj s medzerami za, aj medzi sú samozrejme pre nás informácie, ktoré sú ešte raz textové, to mi asi uveríte, a medzera v tomto prípade tiež považovaná za text. Nieko by ešte mohol napadnúť, že no dobré, ja tomu rozumiem a keď tam teda napíšeme peťky s medzerami alebo teda začnem písať do bunky takto niečo, tak vidíte, že tie medzery sa štandardne odstraňujú, že tam je trimming. Takže to je všetko false. Poďme v funkciu type, napíšeme rovná sa, dajme si pekne type, kliknem na dobrý deň, dám enter a je tam dvojka. Dvojka ešte raz reprezentuje texty, jednotka čísla. Takže vidíte, že máme tu pekný prehľad, ale štvorka je boolean, to znamená true false a chybové stavy sú 16. -ky. Čiže bežne tester, kontroler, etický hacker, e ak tam nastane chyba nulov, nulou, ak tam nastane číslo, to znamená, alebo v skratke, ak tam nastane akákoľvek chybová, chybová, chybový stav, to znamená mriežka niečo, tak čo potom. Poďme na funkciu cell, dajme rovná sa cell a nezabudnime, že ešte raz tu nás zaujíma tzv. typ. To je to, čo nás zaujíma. Mimochodom, keby ste chceli, môžete to robiť aj teraz cez FX, aby ste to videli aj teda prostredníctvom vyklikania. Sem sa ešte raz napíše slovo typ. Takto. Pozor, ono sa to potom automaticky obali do dvojitých úvodzoviek, takže keď viete, ako treba postupovať, bude to v poriadku. Vyberiem odkaz Dobrý deň, to je tá bunka, kde sme. A vidíte dokonca vždy pri týchto funkciách typu SELL, prípadne iných, keď tam je prechodné, že to je volatilná funkcia, čiže môže mať rôzne výstupy podľa toho, čo je na vstupe. Dáme OK a vidíte, tu L. -ko. Keď máte anglické verzie, tak okrem slova typ, čo je v slovenskom českom jazyku, tam bude type. Ale je to plus minus autobus rovnaké. Ak je tam L, je to label, je to text. Ak sú tam V, ide o číslo. A už vieme, že číslo je v našom prípade aj dátum, aj čas, aj boolean, aj chybové stavy. No a posledný pá je funkcia T. Vyberieme T, kliknem na dobrý deň. A vidíme, že mi to vrátilo dobrý deň. Čiže keď tam niekde bude text, tak mi skutočne ten text vráti. Ak tam budú ešte raz čísla, tak tie čísla nevráti. Tu je taká zaujímavosť, že v prípade chýb tie chyby to vráti. Takže keby sme si chceli ešte urobiť jednu takú vecičku, dajte si sem Length, aby sme určili počet znakov v tej danej bunkelovej vedľajšej. Takže urobil som to zámerne a to preto, aby ste si, si uvedomili, že aký je tam príslušný počet znakov, ktoré tam máte. Inak keby sme išli až samozrejme na spodok. To znamená, vidíte, že keďže tá funkcia mi tu na nič nevrátila, dala mi v skratke žiadny text, je tam nula počet znakov. Kto by ešte raz nepochopil, čo to robí, reálne sa udeje to, že sú tam dve na sebe nalepené úvodzovky. To znamená toto znamená nič alebo prázdny reťazec. Toto je prázdny reťazec. Takto sa označuje v svete IT, v svete informatiky, algoritmizácie, programovania, testovania nič, prázdny reťazec. Takže vidíme, že nám to krásne funguje. Prezajmosť prezajímavosť je, že vidíte, že v prípade tej funkcie length, ak ju aplikujete na chybové stavy, tak to vráti znovu chybový stav. To som vám chcel ukázať. Takže prešli sme si rôzne funkcie na overovanie obsahu, to znamená textu. Pali sme sa o tom, čo text je a čo text nie. Dávajte si na to pozor, že buď vopred budete používať format text alebo pána apostrofa. Alebo sa v Exceli dá ešte použiť aj funkcia text, aby ste z čokoľvek spravili text. No a používali sme teda rôzne funkcie, čiže isText, Type, Cell a T.